Čaute ľudia, dneska si zahráme FC Mobile. No ja mám docela týchto neviem čo to je, tých diamantov, červených. Muzí, toto by som mohol kúpiť, ešte mi 100 diamantov chýba. Ty si zaožral. Aha, no tak nemám ani na jedno, no paráda. Tak pozrieme si svoj tým, ako... Hral som to pomaly každý deň, srandujem, ani skoro som to ani nezapol. No však dáme nejaké tu head to head, že jak som na tom. Dúfam, že vyhrajem. Aký má tým chalan? OK. 99, 98, 96. Proste slavný Real Madrid. Barcelona je lepšia. No môj zázračný tým, prosím, to má byť 99, 98 a 96. Ako Poď Vlahovič, poď Sonaldo. Offside. Nie, dobre. Fú, ty vole. Ja som sa dosral. Poďme chaloši, ideme. Ziko. No, ešte. Gól, áno. Vlahovič. Prepálil, nevadí, však to sa dalo čakať. Poď Ziko, nacentruj. Parádne. To ty vieš. Poď Vitíňa, strela. Ešte. Taký istý gól. Poď Sonaldo, nahraj si, parádne. Čo je? A gól, nice, to čo bolo? Poď Vlahovič, ideš, Vlahovič, nahraj si. Poď Sonaldo, či Ziko, gól. Polčas. Poď Dembele, hej, halo, fauli, penálta, halo. A dobre, priamak. No poď, to tam dá. Aha. Poď Dembele, poď. Gól. Poď Son. Son, čo to bolo? Halo, čo je? Čo robia? No, poď Vitíňa, nahraj si nádherne Bellingham. Fúha. Že Poď, ideš Vitíňa, nahraj. Nie. Son, nacentruj to tam. Ziko. Prepálil, nevadí. No dobre, tak je koniec. No dobre, máme už na niečo, na tento 2500 týchto diamantov. No, ideme to otvoriť, no doma padne. Ja to je ešte druhý pek, no. Ring, ale ja nechcem ísť bojovať do ringu. Ja sa s vami lúčim a čaute!